priatelia, prišli sme do oblasti, ktorá sa volá Janardag, respektíve v preklade to znamená horiaca hora. Táto horiaca hora za mnou, schválne som vám to chcela takto zblízka ukázať, aby ste videli, že naozaj nie je to žiadna hora. Je to niečo menšie, ako evokuje ten názov. Ale je pravda, že kedysi dávno ten názov je už starý, pred niekoľkými stovkami rokov. Ten oheň horel naozaj až hore a horela celá táto hora. Spomínam ešte napríklad vo svojich cestopisoch aj Marco Polo, takže je to veľmi stará záležitosť. A vlastne horí to preto, že sú tu naozaj všade veľké náleziska zemného plynu, ktoré tu horia. A je to nielen tu na viacerých miestach. A keď si to spojíme vlastne so zoroastrianskými chrámami, ktoré sa nachádzajú v okolí,